Vlado Šuchter vydal knihu 101 balančných cvikov, máme ju v tejto chvíli v ruke. No a dohodli sme sa, že v najsympatickejšom fitku v meste, vo fitness centre Starfit, každý mesiac zavoláme jednu známu osobnosť, ktorá si zalistuje v tejto knihe a vyberie si jeden cvik, ktorý zacvičí. V tejto chvíli ako prvého hostia máme Čongora Kašaja. Čongor, ahoj. Zdravím vás. No a práve on bude vyberať cvik ako prvý. Čongor, tak teda nech sa páči kniha do ruky, 101 balančných cvikov, zakúpiť si môžete vo fitness centre Starfit alebo v každom knihkupectve Panta Ray. Listuj a vyberaj si cvik. Tak, Čongor si vybral práve tento cvik. Čongor, sranda skončila. Poďme sa zabávať, on bude cvičiť a ja v tejto hre budem robiť kameramana. Je to jednoduchšie a nebolí to. Super. Všetko je pripravené na ďalší cvik? Hlavne dúfam, že čo bude pripravené? Tak dúfam. Podľa obrázku nie, uvidíme. Opri sa rukami za telo, na podložku, s prstami smerom k telu, obidve nohy si vyložia loptičku. A celé cvičenie je počas výdychu. Čiže teraz sa nadýchni a s výdychom pomaličky strieľaj hore panvu. A skús jednu nohu vystrieť, tak ako boli kolena vedľa seba. Pomaly. Toľko normálne. Dám zase na chvíľu sadnicu. A skús druhú nohu. Zase. Jedna by mala byť silnejšia ako druhá, takže uvidím, že ktorá to je. Najprv zadok a potom koleno. Prepáčte, keď sa kameraman smeje. Kameraman smeje, no nevadí, bude to trošku rozkrásané. Tak držíme ti palce, vieš, ešte to... Si vybral celkom ťažký cvik. Náhoda je svinia. Super. Super. Akvabela Čongor Kašaj. Tú nohu teda. No není to sranda len tak balansovať na jednej lopte. Vyzerá to celkom ľahko, ale to je strašne ťažká vec. Prvé cvičenie s našim hosťom máme úspešne za sebou. Ako sa ti páčilo? Bolo to super. Čongor Kašaj je skvelý človek. Tak sme sa trošku aj zasmiali. Ak sa tešíte na ďalšie videá, budeme vám ich prinášať každý mesiac. Jedno zaujímavé video s jedným zaujímavým hosťom. Ten si vyberie cvik z knihy 101 balančných cvikov podľa vlastného výberu a predvedie vám ho. Ak si chcete doma zacvičiť, táto kniha Tréner do vrecka, je možné si ju kúpiť, ako som radil, v každom knihkupectve Panta Ray alebo vo fitness centre Starfit. Budúci host bude vtipný, veselý, tak sa tešíme na stretnutie s vami. Majte sa, čaute. Čaute. Aj vás pozýva tréner Vladimír Šuchter do najsympatickejšieho fitka v meste Starfit www.starfit.sk.